Čavali, rumali, čavali, rumali. Rakovina prsníka je známo rakovina sopes Kerel andropersia. Ada pešaj a čloromenge te manušenge. Sohin príznaky rakoviny prsníka. Nevy guľka alebo hrubá koža na prsia. Zmena veľkosti alebo tvar oboch prs. Nevo únik tekutiny sú na neotút. Guľka alebo opuchnutie na podpaždie. Zmena vzhľadu alebo pocitu na pokožke, ako je vzrásnenie alebo jamky, vyrážky alebo začervenanie. Vyrážky, chrásty, šupatina alebo surbiaca pokožka alebo začervenanie na bradavke alebo okolo nej. Zmena vzhľadu bradavky, napríklad jej vpadnutie do prsníka. Kajpeske všiminen, kaj se príznaky kerempeske appointment le doktoriha čím si geder. Kajpeske všiminen, kaj se príznaky rakoviny čreva. Kerempeske appointment le doktoriha čím skôr a savoro lenge penen. Merkinen tena pobisteren. Nelka spolupracuje s miestami Hackney, Waltham Tourist, Redbridge, Tower Hamlets, Newham, Havering, Barking a Dagenham. Nelka breast screening program vyčinen leromňa sohin len po 50 až 71 berša, sakotrin berša protesty a ošetrenia. Kere tu menge bičavna olil kajpisinla o datum, čas, te adresa. Sarjana po appointment, sestrička sohini Julie, kerla tu menge orengen po persia, či tu men na nevare sabe príznaky rakoviny prsníka, sopes nadel te dičol alebo te chudel. Skany po rakoviny prsníka arakem príznaky rakoviny, predtým sar tumen vare sođanena. Kaj arakena o rakovina sigeder kada tumenge pomažinel kaj te nađam po silné léčenie sar chemoterapia a zaištinel tumenge že živena.